Ja sa aj ani tak nebojím, lebo už viem, že čo ma tu čaká. Fajn, ďalšia knižka. Tam je kód. Nič, to ma nezajíma. Tu by mohla byť kniha? Yes, je. Je sem hore, takže ideme sem do safe zóny. Jaký za taký ďal kód ma zajíma. Takže. Počkaj, nie. Hviezda mi chýba. Ne. Chýba mi hviezda. Nice, kniha. To trojuholník. Very nice. Držhubu. Nikto ťa nemá rád. Pozrieme zatiaľ kód teda. Tak ukáž. Takže hviezdu nevieme. Potom ten znak. To je 5. Krúžok je 5. Tu dole je 6. Ona je tu. A trojuholník. Počúvajte, kamo, dohrám figuru a chýbajú mi 2 knižky. Chýba mi štvorec a hviezda. Štvorec a hviezda a máme to. Snemáme tu. Nice. Ideš hore. Zatiaľ pozriem. Si tu kúpim knižky, ne? Tu môžeme aj naozaj pozrieť nejaké knižky zadarmo. Proč búchaš, ty debile? Nice. Ešte tu nič není. Nič nevidím. Nikde nie sú knižky. Nikde nie sú knižky. Nikde nie sú knižky, no tak. Tu. Už len jedna knižka, máme to a je to zatiaľ tá figura dosť odpravná. Furt po C. Postav, shit. Skúni sa. Wow, teraz nechápem. Pôjdeme na typovačku. Madonna sa to bugla tá figura. Pozrite, čo spravím. Odlakáme pozornosť. Takže. Ona to rozmlátila, ne? Postav, ona je teraz agresívna, ale že úplne. Kde je? Ja počujem, jak mi búcha srdce. Snap, kde je? Kľudni sa, akože, kľudni sa. Máme tu ľudí. Čo v kľude, fajn. Tak si to idem napísať. Yes! Dali sme figuru! Pápa! Same si za to môžeš. Ide Raš. Čo najviac tvorí. Bereš. Au! Krucifix. OK. Zase tie oči. To akože už dali častejšie, predtým nebolo až tak často tie oči. No super, a teraz ktoré dvere, ne? Máte... snap. On niekde vošiel. Ty čo si spravil? Čo to, kurci? Nie. No, každopádne teraz otvárame dvere postupne. A vyzerá to zatiaľ, že to predtým, čo sa stalo, som sa úplne že posral. To bábika, čo to bolo, tak na to je asi extrémne malá šanca, ale ja som sa posral. Ja som nevidel.
Videjko bolo moc dlhé, chlapci. Ale už sme dali figuru. Ježiš, tieto obrazy. Co zvedavie, pokiaľ sa dneska dostaneme. A ak to prežijeme. Počúvajte, tá figura, to som tam už asi že pol hodinu. Až potom mi doplo, že čo keď tam je 6 a zrazu sa mi to odomklo. Takže ja som jak debil odomilkal akože tak dlho ten kód. Že normálne teraz viem kód náš spáňujem 6, 5, 5, 6, 6. Ja chcem vidieť Jeffa. A je to tu. This way. OK. Humans. Humans. A sme tu. Yes, nazdar, chlapci. Nie, teba nebudem provokovať. Fajn. Krucifix! Yes, krucifix! Ale nemám na ňoho peniaže, no, sorry. Bro, nebral som peniažky. Takže, kúpim si zapalovač. Díky. Prispiem ti. Dobrá hudba. Zatancujeme. Dobre, ideme ďalej. Počkaj, what? Ja môžem kúpiť ten kľúč a tu sa dá použiť. Jasne, zapálime. Ne. A ps. Ja musím ísť dole. Ešte, že mám zapalovať, čo? Co to padá tady? Nic tady nemá padat. Ja neviem, kde idem. Proste ja idem náhodne. Kamo, keby nájdem náhodne páku, tak to by bolo best. Ne. Pivo! Ja mám pivo! Klasika, pivoš. Ja absolútne netuším, kde som. What the hell? Našiel som páku. A teraz taká otázka, jak sa dostanem späť. Super, ja neviem, jak som išiel. Počkaj, tu boli tie dvere. Sem išiel. Tak, tu som teraz išiel, aha, tam. Čo je tam? Čo je to? Je aj kojní? Ne, nemám zapalovač, super. Ale mám pivo. Na zdraví. Au. No. Mám, ale. Kde si? Kde si? Ty hovno. Nech si mi nezdá. Popíče. Našli sme páčku. Ideme dále. 65. Ja neviem, pokiaľ dám dneska tie dvere, ale... Yes! To je mega dobré. Aha. Kojni. Ďalšie kojni. Náplasť. Nice. Jesus. Tu nájdem veľa náplastí. To je mega dobré. Není tu ešte niečo schovatý? Aha. Ha. Zasmiali sme sa a teraz reálne chcem nájsť niečo ešte dobré. Truhna. Takže ďalšie kojni. Ja už reálne mám asi na to aj krucifix. Ale nemôžem sa vrátiť späť, čo je blbé. Si tu sadnem na gauč. Sadnem si, pozriem nejaké videjko od Prostera a... Tam je ten zámok. Kamo, ja chcem nájsť krucifix. Skriňa. Nemá kľúčku. Super. Počkaj, čo? Skriňa nemá kľúčku. Tu sú ešte jedny dvere. Wow. Skriňa. Magic. Boom. Co je? Kto tu klope? Ja som reálne išiel toho modrého typka raz. Takého, že ty sa musíš pri ňom vracať. Ale pst. Ide. Embaš. Ty kokos. Čo ti šibe? What the hell she say? Ok, my tu zostaneme. Kamoško, nazdárek.
Prežili sme Embaša! Yes. Dobrý den. Ja tu nechcem mať tú modrú miestnosť, kde sa musím do nekonečna vracať. Yes. Pavúka nemáme. Pavúka som ešte ani jedenkrát nedostal, čo je dosť divné. Pretože pavúk je taký, že kamarát sa ho minulé zlakol. Ježiš, kľúče! A počkaj, tu budú. Počkaj, som videl skriča? Nice, pekne. Nech sa mi to nezdá. Fajn, v pohode. 71. Zase dlhá chodba. 100% tu bude sík. 100%. Ja som to vravel. Proste ja idem sám. To zomrem. Tak to zomrem. Tam, do boku. Do boku. Do boku. Rovno. Fajn. Do boku. Ne, zlé dvere. Vráť sa. Ne, beží rovno za mnou. Do boku. Ne, správne dvere. To bež, to dám. Ja to zvládnem, nemaj stres. To dám. Pane Bože. Papa. Vidíme sa ďalšie dvere, ty somar. Fajn. Možno dáme reálne dvere 100. Už na 80. Ne, toto nechcem. Back. Vrátime sa naspäť. Ty somár, už mi lezeš na nervy. Back. Vrátime sa naspäť. Vrátime sa zase naspäť. Ako dáme, ja tu budem mať achievement. Zatiaľ môžeme pokecať. Zatiaľ čo ma naháňa, tak ja môžem pokecať. Jak ste mali deň, ja dobrý, pozerám videjko, hrám Doors, v pohode. Hej, kamo, ty si tak otravný. Reálne neviem ani, že jak môže byť otravnejší mob, než je tuto. Ježiš Kriste. Tu nemôže byť ani otravnejší mob. Yes, achievement. Si proste zasvetím. Ale pst. Počúvajte, ja som dal tohto bossa a mne sa zdá, že toto Doors už je také o ničom popravde. Tu už keď nájdeš proste všetky veci, prejdeš to, tak už je to docela nuda. Neviem, čo vás ešte na tom stále baví. Asi to, že to hrá niekto iný a ja dostávam kvôli tomu infarkt, ale to vás omrzí. A vypijeme pivo. Ňamík. Proste, čo sa stane, keď máš málo životov? Daj si pivo, bydel si dám. Ideme ďalej. Chcem dať dvere aspoň 90. 83. Očíska. Proste. Zas embuš. Raz. Dva. Shit, man. What the hell?